prostě tím, jak se chováš, tak mě to úplně jakoby rozmrazuje, víš, jako postupem času. Počkej, škoda, že nemám tento diktofon, jsem si to nahral. Proč? Že si tě rozmrazujem. Ne, tak jako postupem času, jak se chováš, no. A ty Majda, jak jsi měl tady na sebe, to je hezky. Hovorím, že mu toto je jediná šanca, ktorú môže zahviezdiť. To bylo mega hezky. Stávam sa jedničkou v jej očiach, takže som za to rád. Ak to tak cítiš, tak ja sa rád chopím tej šance a budem vlastne konečne zdieľať akože tú posteľ s niekým, s kým nemyslím to sexuálne. Čo mravenec. It's a million things about you, and I don't know what it is, but I've never known. Tak ja si to ešte na tej našej vychutnám. No počkej ešte, to si počkáš ešte. Koľko však ja tu čakám, už veľmi dlho.